som na úvod chcel veľmi poďakovať za 3 veci. V prvom rade za to, že naša spoločnosť Koval Systems môže byť súčasťou tohto veľkého, krásneho projektu CV90 pre Slovenskú armádu. Druhú vec, za ktorú by som chcel poďakovať, a spomenul to už Ulf trošku, že môžeme tu byť nielen na tej výstave, ale aj v tomto celom projekte spoločnosti naozaj toho najlepšieho zo slovenského obranného priemyslu, spoločnosti EVPU, Rajservice, Aliter, ZTS. Takže naozaj veľmi si to vážime, sú to neuceliteľné skúsenosti pre nás, pre našu spoločnosť. Spolupráca je naozaj špičková na vysokej úrovni, či už priamo z BAE System Hägglunds alebo s ďalšími dodávateľmi. No a tretiu vec, za ktorú by som chcel poďakovať, je, že už druhý rok po sebe môžeme na tejto výstave vystavovať časti véže pre CV90 pre Slovenskú armádu. V tomto momente je to už naozaj prvá ozajstná väža. Ten zvárenec, to telo väže môžete vidieť tam v rohu stánku BAE Systems. Takže tá spolupráca naozaj napreduje, v tejto chvíli sa robí masívny tech transfer, presun technológií, znalostí, informácií, konštrukčnej dokumentácií, certifikátov, patentov a podobne. Takže naozaj všetko ide tak, ako má. Podieľa sa, už u našej spoločnosti sa na tomto projekte podieľa zhruba 30 ľudí, takže dávame tomu naozaj plnú vážnosť, spoluprácu si veľmi vážime, je veľmi flexibilná, v BAE Systems majú naozaj výborný tím ľudí, ktorí nás podporujú, takže ďakujeme za túto príležitosť, odozdám slovo. Môžem to? Ďalšie? Ďakujem veľmi pekne, ak by boli nejaké ďalšie otázky k našej účasti alebo k našim výrobkom, veľmi radi odpovieme. Ďakujem, to bol pán Jan Michalek, obchodný riaditeľ spoločnosti Koval Systems, a teraz poprosím pána Pavla Gálika, podpredsedu predstavenstva spoločnosti Aliter Technologies. Nech sa páči. Ďakujem za predstavenie. Účasť našej spoločnosti na projekte CV90 spočíva vo výrobe a dodávkach zodolnených informačných komunikačných technológií, ktoré budú slúžiť na rádiovú, hlasovú a dátovú komunikáciu v rámci vozidla a taktiež von z vozidla. Súčasťou tejto dodávky je aj vývoj špecifického hardveru, a to dátových sieťových zariadení, ktoré vyvíjame pre tento projekt. Niektoré z týchto zariadení môžete vidieť tam vzadu na našej tabuli alebo prípadne pri návšteve nášho stánku o poschode vyššie. No a súčasťou ešte nášho plnenia na tomto projekte sú aj vybrané služby integrovanej logistickej podpory. Chcem aj na tomto mieste poďakovať BAE Systems za našim partnerom, ďalším subdodávateľom, ktorí s nami spolupracujú na tomto projekte. Veľmi si to vážime a dúfame, že tento produkt bude v čo najkratšom čase k dispozícii slovenským ozbrojeným silám. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ďalej poprosím pána Michala Pavlíka, generálneho riaditeľa spoločnosti EVPU. Nech sa páči. Dobrý deň. Ďakujem pekne za predstavenie. Pre mňa je to významný míľnik byť súčasťou takého veľkého projektu a ocenením našich 55-ročných skúseností. My s BAE Systems spolupracujeme už niekoľko rokov a na vozidle, ktoré bude slúžiť slovenskej armáde, sa podieľame na nejakých konštrukčných prácach, ktoré sú vo vnútri vozidla. A takou pýchou, ktorá bude vlastne na veži, je náš veliteľský zameriavač CMS-1, ktoré je výsledkom práce našich vývojárov, ako aj našich kolegov zo sesterskej spoločnosti EVPU Defense z Uherského Hradište. Takže my sme tí, ktorí dodávajú relatívne, tak ako Aliter, sofistikované systémy, hardware, software a optoelektronické systémy, takže myslím si, že máme sa čím pochváliť a že naše výrobky budú na vozidle slúžiť tak, ako majú. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. A spomedzi spoločností dodávateľského reťazca tu máme ešte
Rai Service. Poprosím generálneho riaditeľa Jakuba Gabriela. Nech sa páči. Dobrý den, taky děkuju za představení. My jsme vlastně s BAE připravovali dlouho projekt bojových vozidel pěchoty, takže jsme moc rádi, že se všechno nakonec povedlo a k tomu našemu podílu a představení, jak my se podílíme na výrobě těchto vozidel, tak z našich výrobních závodů ve Skalici a Prakovcích budeme dodávat různé systémové produkty. Když se podíváte vedle na tu výstavku, tak se konkrétně jedná o vozidlové a protidronové rušiče. Potom budeme dodávat multispektrální kamufláže, automatický hasicí systém a potom systémovou kabeláž a elektronické řídící jednotky, takže ten scope je relativně široký. Podílíme se teď v prototypové fázi na nějakých konstrukčních a i vývojových pracech, takže nás to docela zaměstnává a budeme se moc těšit, jakmile program vejde do sériové fáze a tím, že jsme československou společností, tak se budeme těšit i na nějaký synergický efekt, který potom vznikne i v České republice. Takže moc rádi budeme, když se podíváte na tu výstavku, případně máme venku i náš kamion, kde jsou další produkty k dispozici, takže navštivte nás a určitě se během příštích 3 dnů uvidíme. Tak jo, děkuji.